Je to prevádzková jednotka zariadenia nového tisícročia. Sortiment, ktorý sa tu rozšíril, je tu o viac ako 1500 položiek naviac, než bolo predchádzajúcej prevádzkovej jednotky. A hlavne v základných potravinách, teda potravinách čerstvých, ako je ovocie, zelenina, meso, mesové výrobky. Meso sme tu doteraz nepredávali, výsekové, odteraz tu bude predávané. Ďalej je to chleba, pečivo a ďalej sú to mlieko a mliečne výrobky, kde takisto sa značne rozšíril tým, že sme ich mali kde uskladniť, a to novými chladiacimi zariadeniami, ktoré sa boli dodané. Som veľmi rád, že táto rekonštrukcia vlastne prebehla, že vedenie Coop jednoty Nitra investovala svoje finančné prostriedky do rekonštrukcie tejto budovy, a verím tomu, že vďaka tejto investícii obyvatelia obce Klacov nebudú odchádzať či do Vráblov, či do Nitry na nákupy, ale tie základné potraviny, a nie len základné, ale tie širšie potraviny, či mesové výrobky, či to pečivo, budú nakupovať tu v našej obci. A budú mať tým pádom vytvorený ten určitý komfort, aby nemuseli cestovať za tými základnými potravinami, ktoré v každodennom živote potrebujú.